Viete, čo ma štve? To, že na progresívnom Slovensku a Smeru je veľa legitímnej kritiky. A namiesto toho, aby tie strany tie problémy uznali a ich vyriešili, tak proste ukazujú na iných, aby odvrátili pozornosť svojich voličov na tú inú stranu. Takýmto spôsobom sa v politike nikam nedostaneme. A to jediné, čo to urobí, bude polarizácia spoločnosti, ako to už je v Spojených štátoch. Tam sa presne deje to isté, lebo neexistuje žiadna tretia strana, ktorá by kritizovala obe strany a dala voličom alternatívu. Začneme progresívnym Slovenskom. Akú lacnú kritiku používajú, aby odvrátili ich kritiku na Smer? Napadli ma dve veci. Prvá vec. Lacná ruská ropa. Jeden z najväčších bodov v programe progresívneho Slovenska je cenová dostupnosť. Je to hlavné téma, s ktorou si chcú získať mladých ľudí a takto aj oslovujú na Instagrame s memečkami, ako je toto. A viete čo? Ja s nimi súhlasím, lebo je to veľký problém na Slovensku. Ale oni hlavne oslovujú potraviny a bývanie. Čo tam ale chýba je energia, hlavne ropa a plyn. Energia je asi po potravín a bývaní to najdôležitejšie, keď ide o cenovú dostupnosť. Asi jediný priamy spôsob, ako mať dostupnejšiu energiu, je dostávať plyn z Ruska a ropu cez ropovod Družba, ktorá pochádza tiež z Ruska. Toto ale progresívne Slovensko nechce osloviť kvôli ich proukrajinskému postoju. V posledných týždňoch začal Robert Fico importovať viacej ropy z Ruska, ale ceny neklesli. A toto progresívne Slovensko brutálne využíva pre ich politiku. Že vidíte, máme ruskú ropu, ale stále je drahá. Lenže zabúdajú na tri veci. Prvá vec je geopolitická situácia. Fico nič nemôže za vojnu v Iráne, ktorá spôsobila blokádu Hormuzského prieliva. Kvôli tej blokáde sa zdražili ceny ropy všade na svete. Druhá vec, na ktorú zabúdajú, je, že tú ropu a ten plyn, ktorý sme nekupovali od Ruska, tak práve prichádzali hlavne z Hormuzského zálivu. To bolo ešte dosť lacné, lebo to nebolo tak ďaleko, ale až sa táto možnosť zrušila, tak ropa a plyn museli prichádzať zo Spojených štátov alebo Kazachstánu, ktoré sú oveľa drahšie kvôli inému spôsobu dopravy. Takže ak by sme nemali tú ruskú ropu, tak by tie ceny paliva boli ešte drahšie. Tretia a posledná vec je taká komplikovaná a urobím o tom v budúcnosti video. Ale ide o to, že my na Slovensku máme všeobecne drahšie ceny paliva ako iné krajiny. A je to kvôli dominancii Slovnaftu, ktorá má veľkú kontrolu nad cenami. Ale progresívne Slovensko buď o tom nevie, alebo tie tri veci ignoruje, aby mohli ľahko kritizovať Smer a ich postoje. Druhá vec. Dve pohlavia. Keď progresívne Slovensko dostane kritiku ohľadom ich radikálnej podpory pre LGBT, tak často počujem od progresívcov tú vetu, veď však máme dve pohlavia v ústave, alebo že máme vraj väčšie problémy. Áno, máme väčšie problémy, ale to je ako keby som mal na aute pokazené brzdy a išiel by som k mechanikovi, ktorý mi tie brzdy opraví, ale zároveň mi povie, že to auto namaluje na žlto. Keď poviem, že nechcem mať žlté auto, tak mi povie, že moje brzdy sú väčší problém. Ale len, že chcem mať opravené brzdy, neznamená, že chcem mať žlté auto. Tá farba môjho auta nemá nič spoločného s brzdami. Takisto ako duhová ideológia nemá nič spoločného s cenovou dostupnosťou. My chceme mať lacnejšie bývanie, ale nemiešate do toho tú vašu radikálnu ideológiu, ktorú väčšina nechce. A ten fakt, že progresívne Slovensko o tom nechce hovoriť a vždy zmení konverzáciu na cenovú dostupnosť alebo niečo iného, tak ukazuje, že to nie je populárne a ľudia to nechcú. Ja si nemyslím, že veľa voličov PSK chcú mať tie radikálne zmeny ohľadom LGBT. Voliči PSK chcú cenovú dostupnosť a nechcú mať Fica. Ale to isté sa deje u Smeru. K tomu ma napadla len jedna významná vec, za ktorú Smer dostáva kritiku, a je to korupcia. Keď niekto Smerákom povie, že sú koruptní, tak ukazujú na Šimečkovú mamu. Namiesto toho, aby boli s ich korupciou konfrontovaní, tak ukazujú na iných. Voličov Smeru to stačí a potom ignorujú ten fakt, že Smer je koruptný. A presne to ma na tom ruší, lebo tieto veci sú pravda, ale ignorujú sa. Áno, progresívne Slovensko je radikálne, čo sa týka LGBT. Áno, ruská ropa je lacnejšia. Áno, máme problém s cenovou dostupnosťou. A áno, Smer je skorumpovaná mafia. Ale nikto v tých stran proti tomu niečo urobí, lebo tá iná strana nie je perfektná a môžu ukazovať na problémy iných. A preto je dôležité, že nemáme len dve strany, ale skoro 10, ktoré sú relevantné. Lebo progresívne Slovensko a Smer sú jedno a to isté, len s inou ideológiou.
A preto potrebujeme tie iné strany, čo budú kritizovať oboje strany a dávať voličom alternatívu medzi Molochom a Bálom. Pre mňa osobne je hnutie Republika to riešenie, lebo tým, že nie sú v Národnej rade, tak aktívne kritizujú aj Progresívne Slovensko, aj Smer. Oni kritizujú Progresívne Slovensko za ich liberálnu politiku, ale takisto kritizujú súčasnú vládu za korupciu, ale aj za ich hlasovania v Európskom parlamente, alebo ten fakt, že Fico ide do Slovenska navoziť 150 000 Uzbekov. Ale rozumiem aj, že Republika nie je pre každého. Takže ak ste liberálnejší, tak by som vám odporúčal váš hlas dať napríklad Saske alebo KDH. Ja si myslím, že to sú zatiaľ jediné rozumné strany v Národnej rade, ale aj na nich mám samozrejme nejakú kritiku. Choďte voliť, ale prosím vás ani PS, ani Smer. Tieto dve strany musia prehrať ďalšie voľby. Na záver chcem len povedať, že sa mi to všeobecne nepáči, ako Smer ignoruje problémy, lenže ich PSK hovorí a naopak. Ale vlastne sa to dá povedať na všetky strany v Národnej rade. Opozícia ignoruje problémy len preto, že ich koalícia povedala, ale hlavne ignoruje koalícia problémy, ktoré opozícia povedala. To je napríklad vidno v Národnej rade. Vždy, keď opozícia urobí nejaký návrh, tak ho koalícia ignoruje a je to proste politický nezmysel. Ale bohužiaľ k tomu zatiaľ nevidím žiadne riešenie. Ja som Slovák Rojper a vidíme sa na budúci týždeň.